Vieš, čo je to vlastne fotón? A vedel si, že svetlo, ktoré práve teraz vidíš, môže byť staršie než celé ľudstvo? Má ten maličký záblesk vôbec hmotnosť? Alebo tvar? Ahojte, vítam vás na kanáli Cesta vesmírom. Dnes sa pozrieme na úplný základ toho, čo tvorí svetlo, na fotón. Znie to jednoducho, ale jeho príbeh je prekvapivo fascinujúci. Spolu zistíme, ako sa správa, čo ho robí tak výnimočným a prečo vlastne vďaka nemu vidíme celý vesmír. Poďme na to. Čo je to fotón? Fotón je elementárna častica, to znamená, že ju ďalej nedokážeme rozdeliť. Je to kvantum svetla, teda najmenšia možná jednotka elektromagnetického žiarenia. Môžeme si ho predstaviť ako malý balíček energie, ktorý sa pohybuje nepredstaviteľnou rýchlosťou svetla. Hoci nemá hmotnosť, má energiu a impuls. A práve to mu umožňuje ovplyvňovať látku. Keď svetlo dopadne na solárny panel alebo tvoju kožu, fotóny odovzdávajú svoju energiu. Vďaka tomu napríklad vzniká elektrina, alebo sa v tele spúšťa tvorba vitamínu D. Zaujímavosťou je, že fotón je zvláštna častica. Správa sa ako častica, aj ako vlna. Toto dvojité správanie sa volá vlnovo-časticový dualizmus a je jedným z najzáhadnejších javov kvantovej fyziky. Niekedy sa javí ako vlna, inokedy ako častica. Závisí to od toho, ako ho pozorujeme. Fotón teda nie je len kúsok svetla. Je to posol energie, ktorý hrá zásadnú úlohu vo všetkom. Od videnia cez fotosyntézu až po najpokročilejšie technológie, ako sú lasery a kvantové počítače. Ako vzniká fotón v jadre Slnka? V jadre Slnka je obrovský tlak a teplota, okolo 15 miliónov stupňov Celzia. V týchto extrémnych podmienkach prebieha jadrová fúzia. Ľahké prvky, najmä vodík, sa spájajú a vytvárajú hélium. Pri tomto spájaní sa uvoľňuje energia a práve časť tejto energie sa uvoľňuje vo forme fotónov, teda svetelných častíc. Tieto fotóny sa potom veľmi pomaly predierajú z jadra von. Niekedy im to trvá aj milióny rokov, kým sa dostanú na povrch Slnka a odtiaľ k nám ako svetlo a teplo. Prečo fotónu trvá tak dlho dostať sa z jadra Slnka na povrch? Aj keď sa svetlo pohybuje rýchlosťou 300 000 km za sekundu, fotónu trvá tisíce až milióny rokov, kým sa dostane z jadra Slnka na jeho povrch. Prečo? Pretože vnútro Slnka je extrémne husté. Je tam obrovské množstvo častíc, najmä protónov a elektrónov. Keď sa fotón pokúsi letieť von, neletí priamo. Neustále do niečoho naráža, odráža sa, pohlcuje, znovu sa vytvára, mení smer aj energiu. Toto sa volá radiatívny prenos, alebo aj náhodná prechádzka random walk. Predstav si to, ako keď sa snažíš dostať z preplnenej miestnosti. Namiesto rovnej cesty ideš cikcakom, narážaš do ľudí, točíš sa dokola a práve preto to trvá tak dlho. Až keď sa fotón dostane do menej hustých vrstiev, ako je konvekčná zóna, môže sa energia prenášať rýchlejšie pomocou teplotných prúdov. Keď sa fotón konečne dostane z jadra cez radiačnú a konvekčnú zónu až na fotosféru, povrch Slnka, tam sa uvoľní do vesmíru. A od tej chvíle letí rýchlosťou svetla. Takže svetlo, ktoré dnes vidíš, môže pochádzať z energie, ktorá vznikla pred miliónmi rokov. Takže každý ľud svetla, ktorý vidíš, má za sebou milióny rokov cesty zo Slnka až do tvojho oka.
Ďakujem, že ste dnes cestovali vesmírom s nami. Nezabudnite dať like, odber a vidíme sa pri ďalšom dobrodružstve medzi hviezdami.